Ahojte všetci, moje meno je Lenka a rada by som vám priblížila našu malú rodinnú firmu, v ktorej pracujem aj ja. Sme firma Plinkačik a v Košiciach nás môžete nájsť na Sokolovskej 8 na sídlisku Terasa. Venujeme sa šitiu, predaju a poradenstvu v oblasti látkových plienok. Nájdete u nás široký výber druhov a dizajnov, ktoré sú z našej dielne. Všetko od návrhu dizajnu až po šitie ide z našej vlastnej dielne, z našej vlastnej tvorby. V našej ponuke nájdete aj úžasné prebaľovacie podložky, ktoré sú nielen na vonku, ale aj na doma. Široký výber vkladačiek, ktoré sú rôznych materiálov, rôznych veľkostí a taktiež nájdete u nás aj nočné plienky, ktoré sú skvelé a vydržia počas celej noci, aby ste nemuseli prebaľovať a tým pádom vám zaručia o niečo lepší spánok. Nájdete u nás dámske hygienické potreby, čiže denné, nočné vložky a taktiež aj intim. Naša firma sa špecializuje aj na šitie rastúcich tepláčikov z našej dielne pod značkou Tepláčik. Nájdete ich v rôznych dĺžkach, dlhé alebo krátke, z rôznych materiálov, či už teplákovina, ľan alebo mušelín a taktiež u nás nájdete aj softshellové nohavice. Ak sledujete dlhší čas, tak viete, že naša dielňa je bezodpadová a to tak, že všetky odstrižky látok dáme do podsedákov, ktoré sú skvelý doplnok do detskej izby. V našom e-shope nájdete taktiež produkty od značky Alchemix, strúhané mydlá, pevné mydlá, taktiež biologicky odborateľné bielidlo alebo ďalšie produkty ako napríklad detské mydielka a rôzne ďalšie. Taktiež u nás nájdete aj útočisko, čo sa týka netradičnej lekárničky a to konkrétne oleje značky doTERRA, ktoré si u nás tiež viete zakúpiť. Na každej objednávke nám veľmi záleží a veľmi sme za ňu vďační, preto vám všetko balíme osobne a s láskou, aby vám balíček dorazil bezpečne až ku vám domov. A veľmi pekne vám ďakujeme za vašu dôveru, pretože iba vďaka vám môžeme ďalej rásť. A ku každému z vás pristupujeme individuálne podľa vašich potrieb a preferencií. Sme féroví a prinášame vám kvalitné produkty. Ak nám neviete prísť osobne alebo nemôžete, tak vieme poskytnúť aj asistovaný nákup, čo je v podstate poradenstvo cez videohovor, či už cez sociálne siete alebo cez Zoom, kde vám veľmi radi zodpovieme všetky otázky, porovnáme produkty, všetko vysvetlíme a ukážeme. A taktiež na pravidelnej báze organizujeme kurzy látkových plienok, kde sa dozviete všetko o látkovkách. Takže ak máte nejaké otázky, kedykoľvek vám veľmi radi poradíme, neváhajte sa opýtať a sme tu pre vás.